Dobrý deň, milé deti. Vítam vás na našej nasledovnej hodine v 6. ročníku. Ja som Zdenka Martinková, som učiteľkou matematiky na základnej škole Jana Čajáka v Bačskom Petrovci. Čiže dnes, milí šiestáci, budeme pokračovať s násobením a delením racionálnych čísel, čiže dáme si dnes také cvičenie. Prvnež začneme, ideme vidieť, to jest analyzovať domácu úlohu. Takže, na domácu úlohu bolo potrebné vypočítať dve hodnoty výrazu pod a x delené y a pod b x plus y delené x minus y. Ak vieme, že je x minus 0,6 a y je, čiže sú 2/3. No nech vidíme. Kontrolujte si domácu, ak nemáte dobre, tak si opravte. No poďme. Pod a. Vraví, zameníme, na miesto x dáme minus 0,6 podelené y 2/3. Dávajte pozor, znamená, musíme si zameniť na zlomky, čiže bude to minus 0,6 a tu na razom zameníme znamienko, čiže bude krát, aj potom dáme opačné číslo, čiže recipročné číslo, vlastne 3/2. E teraz, pravý nasledovný krok je minus 3×3 × 10×1. Dávajte pozor, čiže vlastne skrátili sme tu na 6 a 2, čiže hor ostane 3, dole ostane 1. Vidíte, že minus stále je tam, takže výsledok bude záporný. Minus 3×3 = 9 a 10×1 je 10. Takže v prvom príklade, čiže príklade pod A, ste mali dostať za výsledok minus 9/10. Ideme pod B. Takže v prvej zátvorky máme minus 0,6 plus 2/3, delené v druhej zátvorky minus 0,6 minus 2/3. Čiže máme tam rovnaké čísla, líšia sa iba znamienkami, takže možno nám to bude troška aj ľahšie za vypočítovanie. Zase zmeníme 0,6 na 0,6. Ostatné toto prepíšeme a ideme vypočítovať najprv zátvorky. Čiže aby sme vypočítali minus 0,6 plus 2/3, dávajte pozor, musíme si nájsť spoločného. Spoločný pre 10 a 3 je 30, takže prvý zlomok rozšírime trojkou a druhý zlomok rozšírime desiatkou. Takisto, keďže sa nám aj druhej zátvorky javia rovnaké čísla, urobíme to na rovnaký spôsob. Takže ďalej tam máme minus 6×3, to je minus 18/30, plus 2×10 = 20/30, delené v druhej zátvorky minus 18/30, minus 20/30. Takže ideme ďalej, môžeme zátvorky sčítať alebo očítať. Minus 18 plus 20, to sú 2/30, delené druhá zátvorka minus 18 minus 20 bude minus 38/30. Dávajte pozor, musí byť zátvorky, pretože je záporné číslo. Takže ideme podeliť dva zlomky. Pravda, že tu na miesto delenia napíšete si krát, aj tento zlomok dáte jeho recipročnú hodnotu, čiže len zameníte im miesta. Takže máme 2/30 krát minus 38. Môžete si všimnúť, že sa pekne tieto 30-ky tu na môžu skrátiť 30, takže ostane iba 1. A 2 a 38 sú párne čísla, takže tu na bude 1 a tu bude 19. Takže konečný výsledok, nezabudnite na mínus, takže mínus 1×1 je 1 a 1×19 je 19, čiže mínus 1/19. A to by bola domáca úloha. Čiže zároveň sme si tu nás opakovali násobenie a delenie, takže ideme sa pokúsiť vyriešiť nejaké možno trošku zložitejšie príklady.
Takže ideme na príklad číslo 1. Vraví, čo je väčšie? Nech odklikneme. 0 čiarka 375 minus 2 čiarka 5, alebo hodnota výrazu v zátvorky 3 pečiny minus 2 delené 3 osminy minus 1 štvrtina. Čiže musíme zistiť, koľko nám bude hodnota výrazu tohto prvého a koľko bude hodnota výrazu tohto druhého a potom na konci tie hodnoty porovnáme. Takže ideme na prvý výraz. Teraz dávajte pozor, troška si tu nechajte priestor, lebo sa tam vrátime, takže ideme si tu napopod vypočítať. 0 čiarka 375 minus 2 čiarka 5, takže ideme si podpísať, dávajte pozor, bude tam očitovanie. Minus 0 čiarka 375. Teraz, keďže tam očitujeme, dodajte si tu na dve nuly, aby to bolo jednoduchšie očitovať. Takže ideme 0, menej 5 nemôže byť, ale takže bude 10, tu bude 9 a tu potom budú 4. Takže ideme 10 menej 5 je 5, 9 menej 7 2, 4 menej 3 je 1, čiaročku prepíšem, 2 minus 0, 2. Takže výsledok tohto rozdielu je 2 čiarka 125, vrátime sa sem, ako čo som hovorila. Dávajte pozor, keďže sú to racionálne čísla, takže výsledok bude záporný minus 2 čiarka 125. Teraz na podobný spôsob ideme riešiť druhú časť úlohy. Hajde, toto si tu zarámikujeme. Teraz. Tu nám máme v zátvorkách zlomky, takže nech nám tam aj ostanú. Číslo 2 je celé číslo. Hovorili sme o tom na jednej z minulých hodín, že si to môžete napísať tvare zlomku, tak to budú dve jedniny. Ideme na prvú zátvorku, 3 pečiny minus 2 jedniny, spoločný pre 5 a 1 je 5, však tu pôjde krát 1 a tu pôjde krát 5. Takže v zátvorky máme 3 pečiny minus 10 pečín delené. Ideme na druhú zátvorku, 3 osminy minus 1 štvrtina. Mám nádej, že všetci vieme, že spoločný pre 8 a 4 je 8, takže tu krát 1 a tu pôjde krát 2. Druhá zátvorka, 3 osminy minus 2 osminy. A nech vidíme, čo dostaneme. Môžeme očítať, len dávajte pozor. 3 pečiny minus 10 pečín, to bude minus 7 pečín. Zátvorky už vynechám, delené 3 osminy minus 2 osminy, to bude 1 osmina, sa rovná minusík. Nezabudnúť, minus, máme tam delenie zlomkov, takže si namiesto operácií delenie napíšeme krát a tento druhý zlomok si ho obrátime. Dobre, ideme ďalej. Minus, vynásobíme, nedá sa nič skrátiť, takže 7 krát 8, 56, lomené 5. Teraz, keďže tam máme číslo v desatinnom zápise a tu nás sme dostali zlomok, ideme sa pokúsiť tento zlomok premeniť na desatinný zápis. Teraz, hajde, nech si zopakujeme, ako sa to robí. Potrebné je z tohto menovateľa, z tejto petorky, spraviť nejakú dekadickú jednotku, čiže nájsť prvú dekadickú jednotku, to je desiatka, takže dole bude 10. A teraz ideme rozšíriť. 5 krát koľko dá 10 krát 2. Hovoríme, dávaj pozor, keď vynásobíme menovateľa, musíme vynásobiť aj čitateľa. Takže 56 krát 2 to bude
12, 112. Aj potom sa rovna minus. E teraz, davajte pozor, znamená prepíšem, ako sa teraz daný zlomok zmení na desatinný zápis. Poza čiaročku sa má nachádzať iba jedna číslica, takže čítame sprava naľavo, takže bude minus 11,2. Asi to zapíšeme sem, výsledok je minus 11,2. Otázka v danom príklade bola, že čo je väčšie. Dávajte pozor, obidve čísla sú záporné čísla, takže skúste rozmýšľať, že ktoré z týchto čísel, keď si to zamyslíte na číselnej osi, sa nachádza bližšie k nule. Pravda, že toto tu číslo minus 2,125, tak samým tým hodnota výrazu 0,375 minus 2,5 je väčšia ako hodnota toho tam druhého výrazu, čiže je väčšie od minus 11,2. Dobre, aj sme zakončili s prvým príkladom. Ideme na druhý príklad. Praví takto. Ak je a plus b sa rovná minus 1,3 jedenástiny, potrebné je vypočítať hodnotu nejakého výrazu, len chvíľočku, nech nám urobím priestor pre vypočítovanie. Nech vidíme, čo je potrebné vypočítať. Potrebné je vypočítať, že minus 11,20 krát a minus 0,55 krát b sa rovná. Takže prepíšte si a ideme. A teraz prvý problém, ktorý sa tu nám vyskytuje, že my máme tu krát a, zlomok krát a, alebo desatinné číslo krát b. V danom príklade vôbec nemáme hodnotu výrazu a alebo hodnotu výrazu b, takže musíme niečo s týmto urobiť. Hajde, ideme ako prvý krok si najprv zmeniť na rovnaký zápis. Takže tu nám budeme mať minus 11,20 krát a minus 0,55 by bolo 55 stotín krát b. A teraz týchto 55 stotín, keďže vidíme, že čísla končia petorkou aj nulou, istotne sa dajú piatin skrátiť. Takže si my to tu urobíme. Tu nás skrátime piatimi. Takže budeme mať 11,20 krát b. Dobre, môžeme si všimnúť, že tu na minus 11,20 krát a minus 11,20 krát b, čiže zjavuje sa tu rovnaké číslo. Vy ste sa už naučili, že pri celých číslach platí distributívny zákon. Takže to môžeme využiť aj tu na. Čiže vidíte tam z pravej strany, čo distributívny zákon vlastne predstavuje. Čiže c krát v zátvorky a plus b sa rovná c krát a plus c krát b. Vlastne my máme tú pravú stranu teraz tu na. Takže to naše c v tomto prípade by bolo minus 11,20 krát. A ideme sa pokúsiť zapísať v tvare tejto ľavej strany. Takže tu bude a plus b. A teraz, prečo práve plus b? Dávajte pozor, tu bol minus. My sme ten minus dali napredok, takže tu zostane potom plus. OK, ideme ďalej, sa rovná minus 11,20 prepíšem krát. Aj my vieme, že a plus b v príklade je zadané, že je minus 1,3 jedenástiny.
takže sa rovná. Už to máme teraz príliš jednoduché, ale musíme dávať pozor, máme dve záporné čísla, ktoré sa navzájom násobia, takže výsledok bude kladné číslo. 11,20 za teraz prepíšem, krať, e teraz tu máme zmiešané číslo 1,3. Nech vidíme, koľko to bude 11. 1 krát 11 je 11, plus tieto 3, to sú 14. Skúsime poskracovať, čo sa dá. 11 je 11, takže podelím, čiže skrátime 11, mi zostanú jedničky. 14 a 20, obidve párne čísla, takže môžeme dvom. Tu bude 10, tu bude 7. Takže výsledok nám je 1 krát 7 je 7, lomené 10 krát 1, 10. Dávajte pozor, znamená, keď vypočítujete hodnotu nejakého výrazu, už s racionálnymi alebo s celými, alebo s hociktorou množinou, využívajte tie ich vlastnosti, aby ste čím ľahšie, čiže čím ľahším spôsobom prišli po výsledok. OK. Ideme na nasledovný príklad. A vy takto. Vypočítaj hodnotu výrazu a sa rovná 1 čiarka 5 plus 1 čiarka 5 delené absolútna hodnota minus 0 čiarka 5 minus 2 delené 0 čiarka 5 a potom vypočítaj hodnotu výrazu minus 1 lomené a plus 3 čiarka 5. Ináč, tento konkrétny príklad je prevzatý zo zbierky pre záverečné skúšky z matematiky, takže dávajte pozor, musíte dobre ovládať touto oblasťou, lebo vás to dočká aj v 8. triede. Takže poďme na prvú časť príkladu. Ideme vypočítať hodnotu tohto nášho výrazu A. Dobre. E teraz, znamená, ideme sa rovná, budem písať sem. Ideme sa najprv oslobodiť tejto absolútnej hodnoty, takže 1 čiarka 5 plus 1 čiarka 5 delené. Zopakujte si, čiže dávajte pozor, absolútna hodnota od záporného čísla je vlastne kladné číslo. Takže 0 čiarka 5 minus, tu mám dvojku, takže skúsim si ju zapísať ako 2 čiarka 0, delené 0 čiarka 5 a budete vidieť v nasledovnom kroku, prečo som to tak urobila. E teraz, nebudeme meniť na zlomky, ale ideme si zopakovať to pravidlo, ktoré sme uviedli na minulej hodine. Čiže, keď delíte čísla v desatinnom zápise, tak je to rovnaké, ako keď delíte celé čísla. Čiže tu je deliteľ 0 čiarka 5. Poza čiaročku sa nachádza iba jedno číslo, takže zamyslite si, že toto vynásobíme s desiatkou. Čo to znamená? Znamená to, že posunieme čiaročku o jedno mesto doprava. Takže máme 15 delené 5 minus a to rovnaké urobíme aj tu. Vidíte, že obidve čísla poza čiaročku majú iba jednu číslicu, takže budeme to násobiť zase desiatkou. Tak máme minus, dávaj pozor, tu bude 20 delené 5 sa rovná. E teraz, dávajte pozor poradia operácií, 1 čiarka 5 plus musíme prepísať, 15 delené 5, mám nádej, že všetci vieme, že je 3, minus 20 delené 5, 4 sa rovná, 1 čiarka 5 plus 3, to je 4 čiarka 5, minus 4, tak sa to rovná. 4 čiarka 5 minus 4 bude 0 čiarka
5, alebo to bude 1 polovica. Takže hodnota nášho výrazu A je 1 pola alebo 0,5. Takže prvú časť príkladu sme urobili. Ja to nechám tu na, ajde napíšem tu A. Ideme na druhú časť príkladu. Druhá časť príkladu vraví, keď sme vypočítali A, potrebné je vypočítať minus 1 lomené A plus 3,5. Aby ste si stihli toto prepísať, tak budem vypočítovať z tejto tu na strany. Takže minus 1 lomené A plus 3,5 sa rovná. Zameníme, tu máme minus 1 lomené 1 polovica plus 3,5. Ako si môžete všimnúť, tu nás sme dostali dvojitý zlomok, čiže minus jedničku napíšem ako 1 lomené 1, všetko lomené 1 polovica plus 3,5 a sa rovná. Minus, nezabudnúť a ideme. Súčin vonkajších členov podelíme so súčinom vnútorných členov. Plus 3,5. My vieme, že 2 lomené 1 je vlastne iba 2, takže minus 2 plus 3,5. Toto môžete ľahko vidieť, že to bude výsledok 1,5. Takže konečný výsledok, čiže druhá časť príkladu je výsledok 1,5. Dobre, dávajte pozor, čiže dobre čítajte príklad, čo je tam potrebné všetko vypočítať a nezabudnúť. Dobre, ideme na nasledovný príklad. Príklad číslo 4, aj zároveň posledný pre dnes, takže taký akože slovný, praví od podielu čísel minus 0,35 a 0,5 odčítaj súčin čísel 3,1 štvrtina a 0,8. Prepíšte si a ideme si ho vypočítať. Predtým, ako čo začneme vypočítovať, pravda, že musíte si slovný príklad vyjadriť cez nejaký matematický výraz. Dávaj pozor, podiel, to je znamená, že sa tu bude spomínať nejaké delenie, čísel minus 0,35 a 0,5. 0,5 je deliteľ, pravda, že? Takže máme prvá časť, bude minus 0,35 delené 0,5. Odčítaj operácia odčitovanie, čiže minus, súčin čísel 3,1 štvrtina a 0,8. Súčin čísel, vlastne tie čísla máme vynásobiť. Ideme si ich zriadiť. A teraz môžete buď to deliť v desatinnom zápise alebo v tvare zlomku. Je to vaša voľa, ako vám je to najľahšie. Takže ideme skúsiť premeniť na zlomky. Takže tu na budeme mať minus 35 stotín delené 5 desatín. Vidíte, že môžeme sa vyhýbať zátvorkám. Ale ak vám je ľahšie, necháme ich tu na. Minus 3,1 štvrtina, to bude 3 x 4,12 plus 1, tak 13 štvrtín, krát 0,8 je 8 desatín. Tu nám výsledok bude záporný, takže máme tu na minus 35 stotín
krať 10. Pečín mínus, tu napríklad v druhej zátvorky už môžeme skracovať, napríklad 8 a 4, tu bude 1 a tu bude 2. Takže tu na výsledok bude 13 krát 2 lomené 1 krát 10 sa rovná. Ideme prvú zátvorku. Nech vidíme, čo tu nám môžeme urobiť. Tu nám bude 1, tu 10, 35 a 5 môžeme skrátiť. Tu bude 1 a tu bude 7, na 5 podelíme. Takže výsledok prvej zátvorky bude minus 7 desatín. Minus. Dávajte pozor, tu na napríklad 2 a 10 sa taktiež dá skrátiť, ale nebudeme to robiť, nech nám v menovateľi ostane desiatka, lebo musíme očitovať. Takže minus 1 krát 10 je 10 a 13 krát 2 26 sa rovná. Práve o tom, čo som vám hovorila, môžeme razom očítať. Dávaj pozor, minus, minus, výsledok istotne bude záporný, ale 7 a 26 ščítame, takže 7 plus 26, tak je to 33. Ak niekto to robil v desatinnom zápise, tak by ste mali dostať výsledok minus 3 čiarka 3. A je to konečný náš výsledok. Aj týmto, čo sa týka výrazov s násobením a delením, končíme. Pre následovnú hodinu si prosím vás zopakujte rovnice s celými číslami, pretože nám nasledujú rovnice s racionálnymi číslami. Milé deti, pozdravujem vás, ďakujem za pozornosť a vidíme sa na následovnej hodine.